Dobrý deň. Prosím vás, tento recept. Nech sa páči, poprosím vás, áno. Vítajte u nás. Ja mám záujem teda o niečo na predpis a zároveň by som si aj nejaký doplnkový sortiment chcela dokúpiť. Dobre, môžeme vás aj tu vybaviť. Teraz to máme tak rozdelené, že vlastne vydávame na recepty, ale vás viem vybaviť aj na voľno predaj. Ako vidíte, priestory lekárne Rooseveltovej nemocnice prešli kompletnou rekonštrukciou a vy sa tak okrem krajších priestorov, kratšej čakacej doby, môžete tešiť aj na širší sortiment. Rooseveltová nemocnica má verejnú lekáreň od roku 2013, kedy sa bývalý pán riaditeľ rozhodol urobiť takýto zásadný krok. Našou hlavnou pohnutkou bolo navýšenie takých doplnkových zdrojov, ktoré môžeme využívať vlastne aj na poskytovanie zdravotnej starostlivosti, respektíve krytie niektorých vybraných nákladov. Je to projekt, ktorý je veľmi úspešný a nakoniec sa rozšíril na celé Slovensko. A vzhľadom k tomu, že už priestory boli zastaralé a tá ergonomia toho priestoru nebola postačujúca súčasným podmienkam, tak sme sa rozhodli pre rekonštrukciu verejnej lekárne. Ono sa to nezdá, ale je to taká veľká alchymia o tom, ako má verejná lekáreň vyzerať. Takže sme si dali poradiť. Určite tie priestory sú o mnoho svetlejšie, sú ergonomickejšie, usporiadané, sú v prospech pacienta. Našim cieľom bolo rozšíriť voľnopredajný sortiment, ešte aj o zdravotnícke pomôcky, ktoré sme rozšírili a dúfame, že do budúcna budeme mať aj parochne a sortimenty, ktoré sú síce špecifické, ale veľmi vedia pomôcť našim pacientom v Rooseveltovej nemocnici.